Pekný dobrý deň všetkým spoluobčanom. Máme po lete, verím, že ste oddychnutí a môžeme pokračovať s témami, ktoré spadajú pod moju kompetenciu. Je neuveriteľné, akým spôsobom dokážu médiá Deti kvetov vyburcovať atmosféru spoločnosti do tej miery, že napriek tomu, že si človek dezinterpretácie jednotlivých vyjadrení, jednak Savky, jednak ostatných médií neoveria, tak vyvolajú obrovskú vlnu agresie voči mojej osobe. Treba povedať hneď na začiatku aj všetkým tým, ktorí stále majú názor na mňa taký, že sa snažím nejakým spôsobom ohrozovať verejné zdravie, že to je absolútny blúd a hneď vysvetlím aj prečo. Túto zodpovednosť pripisujem všetkým médiám, ktoré vyvolali túto vlnu agresie, ktorá sa naozaj enormným spôsobom zvýšila a dnes už naozaj človek nemá absolútne žiadnu stopku vzhľadom k tomu, že ma obviňuje jednak z toho, že ničím ľudské zdravie a jednak z toho, že míňam peniaze zo štátnej kasy. Ako som povedal aj v minulosti, aj verejne, výsledok analýzy SAV je pre mňa absolútne nie smerodajný. Nie sú certifikovaným pracoviskom a nemajú súdneho znalca k interpretácii svojich výsledkov, ktoré realizovali poprvýkrát z čerstvo nakúpenej techniky. Ja som analýzu nepožadoval, ja som úlohu Savke nezadával. Média majú úlohu ma ponížiť a odsunúť zo scény nielen kvôli strane SNS, kvôli pandemickej zmluve, kvôli pripomienkam k IHR predpisom, kvôli samotnej analýze vakcín, ale aj preto, že chcú destabilizovať vládu Smeru. Ja som neminul 350 000 eur. Ja som dokonca zo štátnej pokladnice neminul ani cent na pôvodné vlastné analýzy. Prosím, prestaňte tlačiť blúdy ľuďom, že ja som niečo minul. To bolo čisté rozhodnutie Hlasu, nie moje. Dali ste vy, pána poslúchajúce médiá, absolútne zelenú ľuďom, aby ma znechutili od svojej práce, ale upozorňujem, že ja sa vôbec nikam nechystám a budem prispievať k tomu, aby nevládla horšia alternatíva, vláda liberalizmu, ktorá absolútne nerešpektuje pravidlá našich predkov a pri všetkej úcte, ktorá olizuje topánky Bruselu a v mojej téme hlavne VHO. Tým, že boli SAV nútení nakúpiť techniku, jasne preukázali, že pokiaľ by sa v čase krízovej situácie počas pandémie od nich správne žiadalo, aby bola vykonaná, neboli by schopní ju vykonať. To sa týka samozrejme aj Šuklu. Ak by som ja žiadal od SAV analýzy, bolo by to rovnaké, ako by som požiadal potenciálneho páchateľa trestného činu, aby si sám zabezpečoval dôkazy. Jediné, čo budem žiadať od SAV, je menný zoznam vedcov s podpismi pod závermi analýzy. Preto si teraz vysvetlíme, prečo nemôže prísť potenciálny páchateľ trestného činu s vyjadrením, že splnomocnenec vlády má v tejto veci pravdu. Ak by totiž SAV potvrdila mnou interpretované závery súdneho znalca, znamenalo by to zhruba toto. Národ by sa človek po človeku, každý zaočkovaný, každý, kto v minulosti uveril rôznym postavám spoločenského a politického života, právne a na základe verejných vyjadrení od SAV by sa začali dopytovať týchto aktérov, prečo ich celý čas klamali a prečo slepo dôverovali nadnárodným nekontrolovateľným orgánom. Pýtali by sa na miestach ako na Šukli, na Savke, Univerzity Komenského, Lekárskeho odborového združenia, médií a hlavne lekárov a mnohých ďalších. Tým pádom na základe pre nich jasného dôkazu od SAV by každý poškodený jednotlivec mal v rukách dôkaz a dôvod vstúpiť do sporov s každým, kto podporoval, nútil a vykonával očkovanie. Tisícky pacientov by navštívilo svojich lekárov, ktorých zaočkovali a nástojili by na odpovedi, prečo to urobili. Následne by sa pýtali na Šukli, prečo to povolili a nakoniec by spravodlivý hnev prešiel na politikov, ktorí to propagovali, podporovali a schváľovali. Potom by sa všetci obrátili na súdy a nastal by chaos, kde láska k blížnemu by ťažko našla svoje miesto. A práve pre tento chaos musí byť vyšetrovanie riadne dokončené. Ukončené. Takisto by strana Hlas musela uznať, že spochybňovanie očkovania bol správny krok, že spochybňovanie splnomocnenca bol krok nesprávny, tým by nahrali SNS a Smeru a potopili by samých seba, hlavne liberálnu vetvu. Viete si vôbec toto predstaviť?
Ja veru nie a vedel som veľmi dobre od začiatku, že do tohto bodu konfrontácie dôjdeme. Avšak pre stabilitu koalície to bude len o tom, či sa toto poriadne prešetrí v tomto funkčnom období, alebo sa to nejako roztopí. Ale najskôr treba schváliť rozpočet. Žiadali ste ľudia opakovane aj v minulosti, aby v podstatných veciach boli prešetrené závažné priestupky, protizákonnosť, protiústavnosť, ekonomická trestná činnosť a aby boli predložené rukolapné dôkazy fyzicky hmatateľné. A keďže som sa ja rozhodol zo svojej pozície, že zabezpečím rukolapný dôkaz a podám podnet na príslušnom mieste, zvážil som v istom momente, hoc existovali mnohé indície aj dôkazy k iným prešľapom, ktoré sú stále otvorené, že poškodenie verejného zdravia by mohol byť dostatočný dôvod na podnet, pri ktorom by bol tlak verejnosti, ktorá mi pomáha v boji proti dezinfoscéne, ako je denník N, SME, Aktuality, tuto 360 Markíza, Jojka, Pravda a tak ďalej, aby bola dostatočne silným hnacím motorom spolu aj s časťou obyvateľstva. Preto som zabezpečil poctivý, rukolapný a de jure najvyšší dôkaz vo forme súdno-znaleckého posudku ku konkrétnym šaržiam, ktoré už kolovali v telách slovenských občanov, aby nedošlo k spochybneniu. Nemal som jediný dôvod pochybovať o pravdivosti takéhoto posudku, keďže súdny znalec vo svojich záveroch nesie trestnoprávnu zodpovednosť. Preto ju budú plne niesť aj tí, ktorí vstúpia do tohto procesu a nie je na mojom rozhodnutí, kto nakoniec bude uznaný ako vinný. Takýto dôkaz som položil na stôl generálnemu prokurátorovi, podal podnet na vyšetrovanie a moja úloha v dokazovaní tým viac menej v tejto kauze skončila. Všetky ostatné úkony, dôkazy a vypočutia vo veci rieši a zabezpečuje vo svojej kompetencii orgán činný v trestnom konaní. Tento orgán nech si zabezpečí svojimi postupmi všetko, čo mu vyplýva z funkcie. My sme so súdnym znalcom samozrejme očakávali, že tie isté šarže, ktoré sú bezpečne uložené pre analýzy, napríklad SAVky, SAVka príde a vyžiada si ich od súdneho znalca a bude ich skúmať. To sa samozrejme nestalo a ja netuším, aké vodičky oni skúmali a ani aký postup zvolili. A nerozumiem ani tichej dohode, prečo SAV oznámila výsledky pred vyjadrením zadávateľa. Predpokladám tichú dohodu so SAVkou, aby to nevyzeralo, že vláda hundre na vlastnú vládu. Verím a predpokladám, že pri tomto konflikte prokurátor určí, aby bol pod dozorom ministerstva vnútra, prokurátora a splnomocnenca súdneho znalca, aby boli prevezené bezpečne na SAVku do ich nového labáku a za prítomnosti všetkých zložiek pod dohľadom aj možno médií boli tieto testy znovu zrealizované. Takže ak si niekto myslí, že v prípade dokazovania pravdivosti tvrdenia o obsahu DNA bude posudzovaná právna potencia vyjadrení súdneho znalca z certifikovaného pracoviska kontra SAVka, ktorá si nakúpila predvčerom stroje, spravila prvú analýzu na necertifikovanom pracovisku bez oficiálnych záverov a posudku súdneho znalca, tak je buď hlúpy, právne nevzdelaný, alebo ak sa toto aj udeje, je právny systém v našej krajine prehnitý a spravodlivosti sa nedočkame ani v iných procesoch, ktoré chcem otvoriť. Ostatné a rovnako podstatné procesy a kauzy okolo umelo vyvolanej epidémie COVID-19 a jej manažovania, ako napríklad celoplošné testovanie, zásoby v štátnych hmotných rezervách, činnosť momiek, vyhlasovanie núdzového stavu ako základ pre ekonomickú trestnú činnosť, vytváranie rôznych krízových štábov, protiústavnosť Mikasových vyhlášok, cenzúra oponentov, umlčiavanie alternatívnych zdrojov informácií, propagácia prezidentkou, športovcami a umelcami o jedinej slobode cez očkovanie, vpravenie génovej terapie do populácie pri len podmienečnom schválení bez prítomnosti relevantných klinických skúšok, bez zrejmých dlhodobých dopadov na človeka a jeho zdravie, klamstva typu, že vakcína ostáva v ramienku, pochybnosti o umelom pôvode vírusu, motivácia rôznych členov v reťazci zdravotníctva k očkovaniu, vyrábanie čísel k udržaniu strachu a núdzového stavu, podvodná diagnostika s antigénovými testami, čo neodlíšia chrípku, cyklovanie pri PCR, nesprávna diagnostika AG testom bez klinických príznakov, zomretí s covidom sa rovnajú zomretí na covid, protizákonné zatváranie škôl a absencia vzdelávania, nevpustenie blízkeho ku chorému a umierajúcemu, motivácia k očkovaniu detí napriek okamžitým dátam o ľahkom priebehu detí, zastavenie primárnej zdravotnej starostlivosti a bielej medicíny, vyšetrenie pacienta a liečba cez telefón, utajovanie a výmaz zdravotníckych dát, účelovo necielené histopatologické postupy, zákaz a cenzúra liečiť prostriedkami, ktoré skutočne pomáhajú v ranných štádiách ochorenia, klamstvá o remdesivire, nezmysel o rozostupoch, nezmysel o rúškach, nezmysel za nezmyslom,
podmienenosť pustenia do práce a školy podľa zaočkovania a testovania, modré, zelené papieriky, červené, ružové okresy, zlosť, nenávisť a závisť, podozrievanie, špicľovanie, bonzovanie, zravenie sa lakťom a vyhrážky pesťou. Toto všetko a mnohé iné môžu byť vyšetrené, ale ja som sa rozhodol ochrániť ľudské zdravie v prípade ďalšej pandémie priamym dôkazom. A ostatné sa bude riešiť až potom, až keď súdna moc a orgány činné v trestnom konaní dospejú k záveru a dokážu, že právo a spravodlivosť na Slovensku majú svoje miesto a rešpektujú v tejto veci správne postupy. Dávno je plán správneho zvládnutia pandémie dostupný. Už dávno vieme povedať, že čo sa nesmie opakovať, ale na čo to vlastne tomuto štátu bude, keď nikto nenesie zodpovednosť za nič minulé. Prosím, kde je Mikas, Sáz, kde je Matovič, Čaputová, Sabáka, Jarčuška, Lengvársky, Krajčí, opitý Šeliga, ktorý sa opiera o stenu krčmy, keď sme my všetci pomaly pod kontrolou armády museli čušať doma. Cirkus Humberto sme boli a OČTK má možnosť urobiť nápravu. Ale zatiaľ všetci, a teraz nehovorím o OČTK, čakajú vyslovene na mňa. No a ja za podpory občanov a niektorých aktivistov, umlčiavaných vedcov, lekárov a právnikov som upozornil finančnú správu na momky. Upozornili sme na výmaz dát. Išli sme osobne vysvetliť riaditeľovi VHO, že úloha VHO je spochybná kvôli Pfizergateu. Slovensko urobilo vlastné analýzy vakcín. Slovensko odmietlo IHR a pandemickú zmluvu z dôvodu ohrozenia suverenity. Zatiaľ neodmietlo, neberte ma za slovo. Slovensko vyvolalo hlasovanie na VHO. Všetko pre pochybnosti z manažovania tej predošlej epidémie. A čo si myslíte, že pre vedu je pochybnosť toxická? Pre vedu je pochybovanie základom pokroku. Na ostatné kauzy doteraz bolo 1000 dôkazov, ktoré sa nezdali súdom dostatočné na to, aby presvedčili súdnu moc pre iný výklad práva. Ja súdnu moc nemám právo spochybňovať, no napriek tomu bol ich výklad práva zatiaľ taký, že podporoval správnosť manažerských postupov pána Matoviča a ďalších. Preto nemám jediný dôvod sa púšťať do veci s nejednoznačnou dokázateľnosťou, pokiaľ sa nedozviem, ako skončí proces s jasným dôkazom. Verím, že tomuto rozumieme všetci. Ja nemám dôvod predkladať a vyčerpávať sa na menej preukázateľných témach, pokiaľ nevidím pri jasne preukázateľnom čine, že to má zmysel. A ak ma odvolajú do sprítomnenia tohto výsledku, bude to jasný signál, nielen pre mňa. Zotrvám vo svojej funkcii do konca, alebo ma vláda odvolá. Diplom sa bude trhať až vtedy, keď výsledok celého vyšetrovacieho procesu bude, že nemám pravdu, a vtedy už nemám dôvod zotrvať v inštitucionalizovanom dogmatickom systéme zdravotníctva, pretože som presvedčený na základe dôkazov, že mám pravdu a zdravotníctvo na čele s politikmi pochybilo. Analýzy SAÚky ma nevyrušujú, procesne sa len zahrali na záchrancov liberálnej vetvy strany Hlas a Matovičovho režimu. Odporúčam vláde, národu aj OČTK, aby sme spravodlivo vyriešili otázku bezpečnosti a účinnosti vakcín, aby sme odkryli vymazané a zachované dáta, ktoré to môžu potvrdiť, a následne, aby sa spravila hrubá čiara za covidom, pretože nemáme na to ani mentálnu výbavu, dochádza nám čas aj trpezlivosť s touto témou, ani nemáme toľko bachárov, ani nemáme vnútornú silu odpustiť a ani sa nikto pragmaticky systematicky nechystá na ďalšiu pandémiu, ktorú si Gates s Ghebreyesusom vyrobia. Sme stále veľmi naivní a prvoplánoví. Avšak úprimne, urobili sme už do dnešného dňa viac ako iné štáty vo svete. Otvorili sme témy, ktoré sa iní báli otvoriť. Ukázali sme z časti zvrchovanosť, diplomáciu a získali sme rešpekt. Tomuto rešpektu hovoria progresívci hanba. Jediné, čo žiadam, je, aby ľudia rozumne vedeli, že možno jediný náš úspech a výsledok bude, že ľudia budú viac pochybovať o rozhodnutiach, príkazoch a zákazoch, ktoré prichádzajú od politikov a od ľudí, ktorí túžia pomoci, a budú voliť takých zástupcov, ktorí budú kontrolovať prísnejšie ich politické rozhodnutia, a že jedného dňa sa nájde téma, ktorá nás všetkých spojí. Covid nás rozdelil, chýba nám odpustenie a zmier. Toľko na záver, ešte jednu poznámku. Je možné, že v blízkej dobe sa stretneme ešte s niektorými nepríjemnými udalosťami a možno, že sa sprítomnia jednotlivé dôkazy, ktoré odovzdal Putin Trumpovi na Aliaške vo vzťahu k dátam, ktoré on zozbieral, a sa sprítomnia niektoré pochybnosti o prítomnosti biologických laboratórií a výrobe biologických zbraní na Ukrajine, medzi ktoré samozrejme SARS-CoV-2 patrí.
Toľko z mojej strany. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť. Dobrý deň, pán Kotlár. Adel Ganam 360. Rozumiem tomu správne, že ak polícia teda odmietne to vaše trestné oznámenie, alebo ak to tak môžem nazvať, tak vtedy poviete, že ste sa mýlili, roztrháte svoj diplom, ako ste sľubovali a ospravedlníte sa, že ste nemali pravdu, alebo poviete, že aj oni sú potom súčasťou toho sprísahania ako Savka? Niekto na konci bude musieť povedať, či mám pravdu alebo nie. Savka to samozrejme nemôže byť. Savka je potenciálny páchateľ a mnoho z tých aktérov, ktorí tam dnes pôsobili aj počas doby covidovej. Je absolútne nelogické a neprípustné v právnom štáte, aby prokurátor zohľadňoval, alebo kdokoľvek, aby zohľadňoval výsledky analýzy Savky, ktorá si predvčerom nakúpila prístroje a zrealizovala niektorú analýzu. Nikto ju zatiaľ nevidel. Vydali toto vyhlásenie predtým, ako o tom informoval zadávateľ, ktorým je minister Šaško, bez toho, aby zatiaľ rokovali na vláde o tom, čo s tým. Ja predpokladám a pevne verím a budem na tom trvať, aby na najbližšej vláde sa odprezentovali tí, ktorí sa podieľali na tejto analýze a ja v prítomnosti súdneho znalca budem reagovať na ich postupy. Rozumiem, čiže ale opakovane sa spýtam, keď polícia povie, že nemáte pravdu, roztrháte svoj diplom a poviete, že ste sa mýlili, pretože najskôr sme čakali na Savku, máte pravdu, vy ste to spochybňovali ešte predtým, ako to zverejnili, zároveň je tu aj to trestné oznámenie, ktoré najskôr ste dali generálnemu prokurátorovi, on to dal na krajskú prokuratúru v Trenčíne a teraz je to podľa mojich informácií na Úboku v Bratislave. Čiže keď vyšetrovateľ Úboku v Bratislave povie, že žiaden skutok sa nestal, budete to rešpektovať a poviete, že ste sa mýlili? Bude musieť rešpektovať rozhodnutie takéhoto orgánu. Keď vy hovoríte, že nejaké liberálne krídlo Hlasu celé toto kryje a kryje aj Matoviča, ako si vysvetľujete, že dve politické strany, ktorí sa nevedia prísť na meno, by sa na takomto niečom podielali? Prečo by strana Hlas, tak teda zoberiem do úvahy, že hovoríte pravdu o tom sprísahaní, chcela kryť v hocičom Igora Matoviča, ktorého kritizujú od rána do večera? Idete na to zle a prosím, nesnažte sa potom túto moju odpoveď nejakým spôsobom posunúť ľuďom, že ja toto tvrdím. Nie je to pravda. Táto situácia je naozaj veľmi komplikovaná a ja nie som v jednoduchej situácii. Treba si uvedomiť to, že počas Matovičovej vlády, aj počas súčasnej vlády, existuje strašne veľa vedeckých pracovníkov, lekárov a množstvo osôb v reťazci zdravotníckych zariadení, ktoré sa podielali aj nevedome, aj vedome, aj neviem akým spôsobom na tom, že tá pandémia prebiehala spôsobom, ako prebiehala. Ale tie politické rozhodnutia robila vláda Igora Matoviča. To znamená, že teraz existuje extrémne veľa inštancií, osôb, pozícií, ktoré sa snažia z tohto vyviniť. Neviem si ja predstaviť, preto som ja aj navrhol, aby sa spravila hrubá čiara. Dokonca tí moji vlastní, ktorí mi pomáhajú v tejto téme. Oni nie sú úplne vysporiadaní s tou témou, že by aktéri nemali byť potrestaní. Lenže tu ide téma za témou. Slovensko začína mať obrovské problémy aj v iných úrovniach života a začíname mať problémy aj v rámci toho, akým smerom sa geopoliticky budeme uberať a v iných témach. Teraz som bol na výbore pre európske záležitosti. Čiže my musíme riešiť aj hospodárskú stabilitu krajiny a mnohé iné problémy. Teraz, keby sa táto téma otvorila vo všetkých tých témach, ktoré mám predpripravené, ale nepúšťam sa do nich, lebo tie dôkazové materiály nie sú tak jednoznačné, ako je jednoznačný dôkaz, ktorý pochádza od súdneho znalca. To si treba uvedomiť. Ja môžem povedať, že ja tomu ani nerozumiem. Ja môžem povedať, že to, čo tam je v závere napísané, že treba zastaviť očkovanie, kým sa nepreverí účinnosť a bezpečnosť, ja by som to mohol ignorovať. Ja by som to mohol odložiť. Ale to je rukolapný dôkaz s veľmi silnou právnou potenciou a preto som s ním išiel. V ostatných témach, MOMky, výmaz dát, sú nie tak jednoznačné dôkazy, ako v tejto veci. A keby existoval kontradôkaz, ktorý by bol relevantný právne, s právnou potenciou rovnaký ako okrúhla pečiatka, v tom prípade by som bol v tom istom súboji ako v iných témach, ale tuto tak nie je. Aby sme si rozumeli, tak ten súdny znalec je pani Peková teda, hej? Aby sme si rozumeli, áno. Áno. A vám nevadia teda tie výroky o tom, že sa mňa nezaujímajú jej modliť za Vladimíra Putina o biologických laboratóriách? Mňa nezaujímajú jej výroky. Mňa nemusia zaujímať vôbec žiadne jej výroky. Nespochybňuje to podľa vás jej legitimitu v tomto? Ona je súdny znalec v odbore. Prokuratúra nebude zaujímať, či ona rozpráva o tom alebo o tom, pokiaľ bude mať podpísaný súdno-znalecký posudok s okrúhlou pečiatkou. A polícia vás už informovala, v akom stave je to konanie teraz? Je tam vôbec začaté trestné stíhanie? Budem vás informovať čas. Zatiaľ nepoviem nič.
Dobrý deň, prajem. Ja by som sa teda spýtala, Slovenská akadémia vied vlastne komunikuje tým štýlom, že konkrétne výhrady má voči vášmu technickému postupu. Vy komunikujete takým štýlom, že ako keby nehovoríte, čo je na ich správe zle. To znamená, že či... videli, ja som ho nevidel. Ona hovorí, že moje postupy sú nesprávne a nikto nevidel ich postupy. A prečo sa s týmito vyjadreniami vyšla na verejnosť predtým, ako zadávateľ predstavil vláde tieto závery? Viete mi povedať toto? Áno, lebo 21 dní čelili otázkam, že teda aspoň nech zverejnia závery správy. Čo je logické, keďže asi tí 350 000 sme zaplatili my všetci daňoví poplatníci. Asi máme právo vedieť. A kto dal zadanie, aby sa nakúpili stroje? Odpovedzte mi prosím nahlas. Viete, kto dal zadanie? Vaši kolegovia z koalície. Kto? Aká strana? Váš koaličný. To bolo uznesenie vlády. To bolo uznesenie vlády. Uznesenie vlády bol tým poverený minister. Ale môžete odpovedať teda, že či budete vy hovoriť o nejakých tiež konkrétnych technických výhradách? Absolútne áno. Samozrejme to pôjde na stôl súdnemu znalcovi, ktorý preverí, či ich postupy, ktoré robili prvýkrát, to je jedno, akí veci sú tam. To není podstatné. Si iba uvedomte jednu vec. Keby sa stala iná kauza, môžeme hovoriť o kauzách z minulosti. Tu je podstata úplne jasná. Máme tu dôkaz, ja mu nerozumiem. Máme tu pečiatku súdneho znalca, ja ho nepoznám. Ja jeho vyjadreniam nerozumiem a ten súdny znalec na základe svojich výsledkov v závere tvrdí, že sú potenciálne nebezpečné, môžu meniť ľudskú DNA v istých prípadoch a že by že odporúčané by bolo stiahnuť ich z trhu a nepodávať ich ďalej. Ja nechcem úplne presne parafrazovať, lebo si to presne nepamätám to vyjadrenie, ale je k dispozícii. A potom s takýmto dôkazom, ešte raz hovorím, ja by som bol právnik, ja tomu vôbec nerozumiem, prídem za generálnym prokurátorom a on si spraví kontraposudok. A nenápadne k tomu aktéri z covidovej doby vytvoria v SAVke analýzu, ktorá hovorí, že to nie je pravda. Viete mi povedať, v ktorom právnom štáte by vyjadrenie SAVky brali vážne? V žiadnom. Potom nerozumiem, prečo ste na to neupozornili premiéra, s ktorým teda hovoríte, že máte dobré vzťahy už predtým. Že teda nemá zmysel táto štúdia za 350 000. No čo ja mám s ich rozhodnutiami? Dobre, tak sa budem pýtať. Ja odporúčam rať. Áno, to bolo ich rozhodnutie. To s nimi máte, pán doktor, nie? Vy ste o tom spolu nekomunikovali? Ja nemám dôvod komunikovať so žiadnym pracoviskom, ktorá nemá súdneho znalca, nie je certifikované. To nebolo moje rozhodnutie. Ja som nikomu nemínul žiadne peniaze. Dokonca na našu analýzu, ktorú sme vypracovali zadarmo, je uvedené aj v závere posudku, že bola vypracovaná bez odmeny. Čo je veľmi neštandardné a tu sa chcem spýtať, vy na jednej strane hovoríte... Lebo šetríme, konsolidujeme. Len vytvára to určitý dojem potom, že naozaj ten znalec bol inak motivovaný než finančne. Ale to nie je na mňa, aby som ja posudzoval, ako bol motivovaný. Česká znalkyňa sa podiela na slovenskej konsolidácii zo svojej doby. Je to súdny znalec, nájdete si iného súdneho znalca, nech vyšetruje jej analýzy a nech urobí kontraposudok a nevolajte mi tu niekoho zo SAVky, napriek tomu, že to môžu i odborníci. Ja som šťastný, že vôbec preložili Upanišady. Sú tam odbory, ktoré naozaj klobúk dole pred nimi. Ale tomuto, vy idete na to zle. Chcete nejakým spôsobom zosmiešniť moju pozíciu, lebo to je vaša úloha, a chcete nejakým spôsobom ľuďom naznačiť, že mojou vinou sa mrhá časom, peniazmi a témou a straší sa ľudí a odhovára sa od očkovania. Dobre, vráťme sa k tomu právnemu štátu. Chcem sa spýtať, vy hovoríte teda o tom, že Slovenská akadémia je viede zaujatá a ja sa chcem spýtať, do akej miery je potom zaujatá Soňa Peková ako znalkyňa, ktorá vypracovávala posudok. Podľa nášho aj českého práva znalec nemá mať pomer k veci, to znamená, ona sa prezentovala už vopred nejakými názormi o tom, že tá vakcína je škodlivá. A druhá otázka... Je znalec, to je zaujatie, keď vedec a znalec nesmie mať pomer k veci. Nesmie mať pomer k veci. To znamená, ako znalec a vedec nesmie mať pomer k veci? Skúste sa spýtať právnikov. Nemeďte tu proste pojmy a podstatu tých vecí. Ona už vopred sa prezentovala určitým názorom na ako vedec a znalec a jej názory sú pravdepodobne správne. To pravdepodobne ja hovorím len preto, aby ste si vyčkali. Jej názory sú správne. A ja sa chcem spýtať, tam
tam bolo 10 možných znalcov, ktorých ste si mohli vybrať a vybrali ste si jedinú Soniu Pekovú s takýmito názormi, ktorá za posledné 3 roky vo svojom obore neurobila ani jeden znalecký posudok. Je logické sa pýtať, prečo ste si práve vybrali ju a nie ďalších 9 znalcov, ktorých ste si mohli vybrať. Tento rozhovor je prázdny šum. Nech rozhodnú orgány činné v trestnom konaní. Prepáčte, týmto posudkom sa zaoberá celá slovenská verejnosť, takže máme... Aká slovenská verejnosť? Celá slovenská verejnosť sa týmto zaoberá. A čím sa zaoberajú, keď nie sú súdnym znalcom certifikované pracovné? Informáciami, ktoré poskytujete vy a dávate zelenú agresii. Vy robíte tlačovú konferenciu a šírite informácie o tom, že vakcína je škodlivá, preto sa logicky pýtam, prečo ste si nevybrali ďalších možných 9 znalcov? Ja tvrdím, že závery súdneho znalca hovoria o tom, že vakcína je potenciálne škodlivá a je spochybnená bezpečnosť a účinnosť vakcín z niektorých aj iných dôvodov, ktoré hovorí súdno-znalecký posudok. Napríklad ten, že v roku 2022, pokiaľ sa očkovalo vakcínou proti wuhanskému typu a následné mutácie nemali priamy evolučný súvis s tou prvou mutáciou, tak očkovacia látka, ktorá bola zameraná na wuhanský typ, nemá absolútne žiadny účinok na ďalší typ. Odbačujete o tém. Ja som sa pýtala, prečo ste si vybrali... Prosím vás, prečo ste si vybrali práve Soniu Pekovú? Prečo ste si vybrali práve Soniu Pekovú? Prosím. Prečo ste si vybrali práve Soniu Pekovú? Ďakujem. Vy ste z akého média? Ja som z televízie Joj, dobrý deň. Poznáme sa z minulé tlačovky. 360 Jojka. Nebudem vám odpovedať. Prečo nám neviete toto? Lebo to je legitímna otázka, pán doktor, veď keď sú znalci na trhu, ktorí bežne robia tieto posudky a potom je tu jedna znalkyňa, ktorá je známa svojimi verejnými vyjadreniami, tak prečo chcete zašpiniť tú analýzu jej predsudkami vopred, keď si môžete vybrať nepopísaný list v tomto smere a dať to robiť niekomu, kto je zcela nezaujatý? Veď vy máte záujem tiež o to, aby to bolo čo najprestrelnejšie. Ale v tejto fáze tohto prešetrovania to už nie je v mojich rukách. Nie je a počkám si na záver vyšetrovania orgánov činných v trestnom konaní. Ďakujem pekne za pozornosť.